Šanovaní, sedeli sme, Maťa, sme... Narfali. Ja nemám čas. Čo je? Daj 5 centy celé, dám ti 5 centy drobné. Nemáš mi kilo do zajtra požičať? Moje teraz keď idem točiť, ma vyrušuješ. Teraz ma vyrušuješ. Á, tu máš, potom mi dáš takedy. Na b***, ja budem dlužný, na ešte. Budeš ešte, 5 centy u doky idú. Čau. Takže vítam ťa v novom videu, máme 2 hodiny ráno, ja sa ako tak chystám na vlak, ktorý pôjde do Ostravy, pretože dnes je ten deň, kde vlastne ideme aj s kolegami po autobusy do Ostravy, ktoré budú prenajaté pre náš podnik a všetko si to ukážeme na videu. Len si dám kávu a ideme na to. Čau ťa. Zatiaľ. Takže ťa vítam v novom videu. Máme 2 hodiny ráno, akurát sa chystám na vlak do Ostravy. A to mi nevychádza. Takže ťa vítam v novom videu, máme 2 hodiny ráno, chystám sa akurát na vlak do Ostravy, pretože ideme po prenajaté autobusy s kolegami. Takže všetko si ukážeme na videu, akurát len dopijem kávu, bratu a ideme na to. Dobre, teraz pôjdeme tak. Takže ja ťa vítam v novom videu, máme 2 hodiny ráno, ja sa ako odchystám. Chceš už debil nebo co? Takže vítam ťa v novom videu, máme 2 hodiny ráno a ja sa chystám na vlak, čiže... Vítam ťa v novom videu. Takže vítam ťa v novom videu. Máme 2 hodiny ráno. Ja sa chystám na vlak. Dnes je deň, keď ideme vlastne s kolegami po autobusy do Ostravy. Tuto informáciu mnohí z vás možno aj niekde videli v médiách, že si vlastne podnik požičiava autobusy a tie sa nedajú poslať kurierom, ani poštou, ani v balíku, čiže treba ísť po ne. Takže všetko si ukážeme na videu, ako také niečo prebieha. Len to pijem kávu, ako správny kávopič. A urobím dennú tlač. Pardon, prečítam si dennú tlač a ideme. Meet. Yeah, boy. 79.58. Takže vítam vás v novom videu, v ktorom budem odpovedať na vaše otázky, ktoré ste mali písať do komentov. Je ich strašne veľa, takže to niečo aj zaberie nejaký ten čas. Takže ja sa posnažím, ako pomôcku budem mať mobil. Vlastne by som si mohol čiť, aha, veverička. Díva. Áno, dobré ráno prajem. Vítam ťa v novom videu. Máme dneska taký deň, skoro ráno. Či... Ty, to ty vieš? Áno, dobré ráno. Takže, máme aktuálne 3.15 a vítam ťa v novom videu. Skoro je to ako v tom filme 3.15 zomrieš, aktuálne sa aj tak aj nejak cítim. Ale dnes ideme odniesť autobusy späť do Ostravy a znovu si niečo o tom natočíme.
Takže ideme na to. Tá nech ide on. Nech ide on. Na káru. Nastaly problémy. Tak jedno, mne nejde ani to penie, len toto tu na nohy, takže neriešim to, ale neťahám. Ja, good, no, takže... No. Teraz ideme dole z diaľnice, hej. Tak si povím, nebo malé veci tam, čo ten tunely sa robia? Prečo neni urobené ešte? Prečo? Proč? Tam se proč. Haló. Všetkých vítam v novom videu. Krátkom takom, neviem či bude krátke, či aké, či nenormálne bude. Čaute všetci, všetkých pekne zdravím. Všetkých dobrých aj zlých ľudí, aby si znal. Tak. Takže vítam vás všetkých v novom videu. Urobíme si dneska video také, aj nejde o tú linku, ale ide o to, že čo je dneska za deň. Dneska je totiž 31.12.2021. Vážení diváci. Počkaj. Musím, ja sa stlmím, hej, lebo ja neviem tak potom rozmýšľať. Aj vy to vidíte? Je 24.12. Počkaj, sa stlmím trošku. Počuješ ma? Nepočujem. Zase budem živý YouTube. Si nevidel? Sedol v parku. Čo to je? Jeho kanál.